Dobrý, šach vám všetkým prajem. Však chvíľka, už som ti to hovoril 1 300 000 krát, že sa hovorí dobrý mat. No, že si ma poplietol. Ja vás teda vítam. Práve skončil turnaj podľa slávneho šachistu o pohár Šachulka Matového. Predstavujem vám aj môjho kamaráta Jožka Šprtovského. Ahojte, no ako by som zhodnotil tento turnaj, úroveň bola vyslovene super turnaja. Odhadujem tak, deti hrali na úrovni ratingu 3000 bodov. Nepreháňaš to trošku? Ale šéfko, šok, nevieš, ako hrali? Ty si sa nedíval? No dobre, ak si to tak, chlapci, myslíte, v každom prípade boli tu skvelé šachové nádeje a my vám teda spoločne prajeme do šachovania.